máme tu ďalší hudobný darček a tým je dabingová herečka a speváčka Barborka Chlebcová. Ahoj Barborka, vítam ťa tu v štúdiu u nás. Ahoj, dobrý deň vám prajem. My vieme o tebe, že bývaš v Devínskej Novej Vsi, ale vieme aj to, že máš chorvátske korene. Áno, tak moja mama má chorvátske korene, takže z jej strany je to. Ona dokonca má aj priezvisko za slobodná končiace sa Ič, čo je v Devínskej také populárne, respektíve tým, že sú tam Chorváti, tak je to bežné. Takže v Devínskej sme nakoniec zakotvili aj my, aj môjho muža mám z Devínskej, takže tam mám aj svokrovcov, aj moja mama tam je, tak my sme všetci takto na hromádke. Devínska nám je veľmi blízka. To je veľmi milé, pretože tvoj manžel je známy herec Tomáš Horvát, takže vlastne ste taká herecká familia v Devínskej Novej Vsi. Ale ja by som ťa teraz rada predstavila divákom, ktorí ťa možno menej poznajú, že Barborka je nielen výborná dabingová herečka, takže keď niekedy započúvate sa hlavne do tých tureckých telenoviel, tak ju určite budete vedieť rozpoznať jej krásny hlas. Tomáš, tvoj manžel takisto vlastne je dabingový herec, ale možno by diváci zaspomínali na tie také dávnejšie časy, keď prišla prvá reality show na Slovensku a tým bolo Miliónové dievča. Tam si sa prezentovala tiež. Áno. Ak si ma nepamätáte, tak ja som bola tá najtučnejšia z nich tam. To sa dá ťažko uveriť teraz, keď vidíte tú štíhlu dámu. Bola som 18-ročná dievča, tak už je to veľmi dávno. Ale bola to fajn skúsenosť, ja som za ňu vďačná a zostali nám krásne priateľstva s dievčatami, doteraz sa kontaktujeme, takže veľmi fajn. A aby som teda sa vrátila k tým tvojim chorvátskym koreňom, dodržiavate vy aj také tie tradície v rámci tej chorvátskej kultúry? Lebo my sme tu už mali s pánom starostom rozhovor na túto tému, aké sú tie tradície, ktoré sa zachovávajú. A je to veľmi príjemné, keď môžu menšiny, ktoré žijú v inej krajine, stále lpieť na tých tradíciách. Takže či aj vy doma niečo zachovávate z nich? No, tu sa musím priznať, že naše Vianoce ovplyvnila moja babka z Nitry, ku ktorej sme chodievali a s ktorou sme mali veľmi intenzívne detstvo. Začínali sa u nás Vianoce tak, že už teda, keď som bola aj staršia, som k nej chodievala okolo Mikuláša vždy a piekli sme vianočné pečivo 4 dni v kúse od rána do večera. A vtedy som vedela, že sa pre mňa začínajú Vianoce. Takže to bola prvá vec. A druhá vec, ktorú dodržiavame a ktorú nás teda tiež babka naučila, je taká tá klasika, alebo teda neviem, či to rodiny majú, ale ona vždy išla von, zaklopala. My sa vždy spýtali, že čo nám nesiete a ona vždy odveršovala tie vinše alebo verše. A potom sme hádžeme orechy do kútov. A to je také slovenské aj, alebo áno. By som povedala, že slovanské? Neviem, ale my tieto tradície máme ako krížik medom na čelo, oplatky, orechy, jablka. Myslím si, že takéto slovenské. To je už taký ten mix. A teraz, aby sme prešli aj k tej tvojej rodinke, ty máš dvoch malých synčekov, ako som už spomínala. Aké sú Vianoce s deťmi doma? Veríte na Ježiška, nosí vám Ježiško? Nám nosí Ježiško a ja verím na Ježiška. Super, tak to sme radi. Aj mi nosí darček Ježiško. Sice menej ako deťom, ale nosí. Tak ty už si väčšia, možno niekedy menej poslúchaš a ten Ježiško to vidí. No, u nás máme Vianoce tak, že máme takú dohodu, že na narodeniny si môžeme povedať, čo si želáme a môžu tam byť aj dokonca nejaké peniaze, ale Vianoce musia byť naozaj o darčekoch a najlepšie o drobnostiach a o tom, že si za celý rok všímam toho druhého, čo by som asi tak chcel, alebo po čom túžim. A naozaj to má byť iba drobnosť. Hlavne teda, čo sa dospelých týka. A na to sa teda snažím naučiť aj svojho muža. Aby si to, že dúfam, že sa ti darí manžela naučiť. My ti teda prajeme, aby si prežila ten krásny, štedrý večer. Zase hlavne dôležité je, aby bola rodina pokope a tá súdržnosť. A keďže tá doba, ktorá je práve teraz, nám veľmi nepraje, aby sme sa mohli stretávať vonku alebo v divadlách, tak práve preto si tu ty dnes. A my ťa poprosíme, aby si nám zaspievala aspoň aj jednu vianočnú pesničku. Bude. Ja by som možno radšej ten dubbing, vieš, mne to je bližšie tým, že dabujem už takmer 30 rokov. Ale napriek tomu, že sa ten dubbing nedá zrealizovať, tak som sa rozhodla, že zaspievam nejakú pesničku. Pretože okrem toho, že už som mamina dvoch detí, tak som aktuálne aj študentka na konzervatóriu a študujem spev. Tak som si povedala, že v tejto dobe
sa mi to zíde, možno. Tak aspoň budete mať možnosť to nejak posúdiť, že či mi to ide. Tak my ti prajeme, aby sa ti na tom konzervatóriu darilo. Ďakujem. Aby si nám úspešne skončila, robila nám svojim spevom a radosť nielen z dabingu. A samozrejme, milí diváci, teraz len pre vás Barborka Chlebcová. Hviezdy ako hviezdy září, noc klidne požehná, co mi odpírá den. Slavíci v roští svoje písne paří, ja tu sním svůj malý sen. Ten se jenom nás dvou týká, v tom snu vůbec nikdo nám nezabrání. Jak jedna krásná stará píseň říká, chci být horizontální. Buď s Bohem teorie šedá, já hýčkám svůj cit. Nepoučuj, co pro tvůj sním o zástěři splotnou, nic nechci vědět o zklamání, jen když se naše vertikály protnou, chci být horizontální. Požehná, co mi odpírá den. Slavíci v roští svoje písně paří, já tu sním svůj malý sen. Na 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 na. Keďže sú Vianoce, tak si samozrejme zaspievame aj vianočnú pesničku a budem veľmi rada, ak si ju zaspievate spolu so mnou, pretože ju určite budete poznať. Slávností bolo už hádam dosť, každý má svoju pravdu pravd. Čertovo kolo vyliata zlosť, nik nie je zajko ani páv. Len v dávnych bájkach víťazí česť, rozum a láska nevinná.
čoraz viac pravdy má tvrdá pesť. Bude to liečba povinná. Každý deň budú vraj Vianoce, ticho šepkajú ľudia po vonku. Už sa nám po zlátko lídoce, čo však ukrýva iba kamienok či sladkú salónku. Sú hvezdí právo a modrý koč, čo nám len zriedka zastaví. Ľudí tak málo na úzku loď, ktorá má modré zástavy. Šepkajú ľudia po vonku. Už sa nám po zlátko lídoce, čo však ukrýva iba kamienok či sladkú salónku.